No, robím na výfuku, takže 4 štifty z 8 mi vyšli, 3 sú zlomené a jeden je ešte tam. Takže ten som musel úplne vykúsať. A takýto extraktor som použil, 5/16 alebo 8 mm na tieto štiftíky, ktoré ostali trčať. A tuto máme, tu som rezal ináč. S takýmito dlhými som musel odrezať jeden štift, lebo ten vôbec nešiel zakusnutý jak hovado. No, toto je štvrtý valec, pekne je to tu vykúsané od hrdzí, tretí, druhý ako tak a prvý zase, takže prvý a štvrtý trpí, aj prvý a štvrtý som mal problém dať dole tie štifty vlastne. A čo ešte jeden piškot, tak toto je takáto vec, to neviem, kto tam robil, má to byť takto, hej. No a posledná informácia, je tu prasknutý, je to tam dúfam aj dobre vidieť, tuto ide takýto hairline, že to je crack, prasknuté a proste kol dokola a nikto mi nebude hovoriť, že používame len Ford produkty, lebo to je prasknuté až sem, že to by sa za chvíľku urvalo, neviem kam by som vyfukoval. No, takže takto je to zatiaľ s týmto starým. No a nový už čaká v igelite, tak ideme na to. No a keď takto idem vlastne do kolesa, hej, predok auta, tak to skúsim dať sem. No tak ten spodný, ten bol úplne katastrofa. A ten vrchný, ten sa proste ulomil, no. Tak, ale ostali troška trčať, takže je tam nádej, že by som ich mohol vyťahnuť, keď ich nahrejem s tým mojim nahrievačom. No a potom je tam ešte jeden hentam vpredu. Niekde je zlomený. A je to tuším ten vrchný či spodný. Tuším je to ten spodný, ten budem musieť zvárať, to je eine Katastrophen. Takže tie dva v strede mi vyšli OK a prvý a štvrtý úplne na prd. No neviem, jak sa hentam dostanem, ale budem to musieť spraviť.